Príjemný dobrý deň, alebo podvečer, aj keď vonku to tak vôbec nevyzerá. Takže ešte raz, milé dámy, vážení páni, milí priatelia, ctení hostia, želám vám krásny, slnečný, horúci deň. Som veľmi rada, že vás môžem opäť privítať v týchto veľmi príjemných priestoroch divadla Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene na 26. ročníku vysokoškolských folklórnych súborov, teda festivalu vysokoškolských folklórnych súborov Akademický Zvolen 2024. Vitajte! Srdečne medzi nami vítam prorektora Technickej univerzity, profesora doktora inžiniera Jaroslava Šálku. Správne to pochopil, ktorého teda poprosím, aby prišiel na pódium a ktorému odovzdávam slovo. Nech sa páči. Máte to dobre? Nie je to moc nízko pre vás? Ja myslím, že to je OK. Nech sa páči. Dobrý večer prajem. A vážení priatelia folklóru, milí Zvolenčania, ale aj milí cespolní, ktorí prišli na tieto naše slávnosti, dovoľte aj mne, aby som vás privítal vo Zvolene, aby som vás privítal na Technickej univerzite vo Zvolene, a aby som vás privítal na 26. ročníku folklórneho festivalu Akademický Zvolen 2024. Ja dúfam, že ani tieto vysoké teploty nezabránia tomu, aby sme sa tu 3 dni bavili folklórom, aby sme sa spoznávali, stretávali, aby sme možno diskutovali, aby sme vytvárali také krásne prostredie, k čomu tie naše ľudové tradície a folklór vedia veľmi dobre prispieť. A chcem sa poďakovať všetkým organizátorom tohto podujatia, lebo ten organizačný výbor pracoval niekoľko mesiacov predtým, aby sa toto pripravilo, za ich prácu, lebo naozaj toho okolo prípravy tohto festivalu bolo veľmi veľa. Ale ja nemyslím, že tu mám ja dlho hovoriť, preto chcem povedať na záver, považujte Akademický Zvolen 2024 za otvorený. Ďakujeme pekne. Pravdepodobne budem ja veľa hovoriť, ale my sa, pán prorektor, ešte nepoznáme, tak ak, milí priatelia, dovolíte. Veronika Pavlovičová. Takže teší ma. Ďakujem veľmi pekne, pán prorektor. Veľký potlesk. Milí priatelia, pre vás, ktorí nezvyknete chodiť či už na akademickú Nitru, inak trošku som sa obávala, či náhodou vás neprivítam v Nitre, tu som moderovala minulý rok, alebo ak zvyknete teda chodiť na Akademický Zvolen, možno niektorí z vás nevedia niečo viac o tomto veľmi zaujímavom festivale, ktorého som už súčasťou, veľmi sa z toho teším, pretože pookrejem trošku a keďže sa mi nepodarilo ísť na východnú, tak sa teším, že môžem byť tu spolu s vami a verím, že aj vy, takisto ako verím tomu, že aj ja si užijeme ten dnešný večer, možno aj zajtrajší, ten druhý súťažný a taktiež aj gala večer. Ale to už predbieham, takže pre tých, ktorí nepoznajú tento festival, dovolte mi zo pár slov a priblíženia na úvod. Festival patrí medzi vrcholné folklórne podujatia na Slovensku. Je výrazným obohatením širokej letnej palety kultúrnych podujatí s rozsiahlym medzinárodným kontextom i dosahom. Zároveň je vhodne zakomponovaný do rámca letných festivalov, už som spomínala Východnú, taktiež Mijava, Helpa, folklórne slávnosti pod Poľanou v Detve. Prostredie mesta Zvolen i Technická univerzita ako hlavný organizátor prepožičiavajú festivalu dôstojný, slávnostný a veľmi príjemný charakter. Festivalu sa zúčastňuje približne 350 účastníkov vysokoškolákov zo Slovenska i zo zahraničia. Poslaním festivalu je rozvíjať pozitívny vzťah k národným tradíciám, podnecovať tvorivý elán, vzájomne si vymieňať skúsenosti so zahraničnými súbormi a samozrejme nadväzovať priateľstvá. Jednotlivé vystúpenia súborov, ktoré majú maximálne 20 minút, hodnotí odborná porota, ktorá navrhne programovej komisii udeliť titul laureát festivalu najlepšiemu súboru, ktorý získa tradičnú zvolenskú fujaru. No, ostatným súborom budú udelené individuálne ceny za mimoriadne výkony celého súboru, zložky súboru alebo jednotlivca. Dovoľte mi, aby som vám v tejto chvíli predstavila hodnotiacu komisiu. Magister Alfred Lindske,
etnológ s tanečno-pedagogickou praxou, absolvent katedry etnológie a folkloristiky UKF, laureát celoštátnej súťaže solistov tanečníkov Šafova Ostroha, člen expertnej skupiny pre ľudový tanec pri Národnom osvetovom centre, člen programovej rady MFF Mijava, umelecký vedúci detského folklórneho súboru Tancovadlo, s ktorým získal titul laureát na celoštátnej súťaži detských folklórnych súborov Eniky Beniky v roku 2023-2024 na súťaži detských ľudových hudieb Vidiečanova Habovka. Tanečný pedagóg a lektor tanečných domov a vzdelávacích workshopov pre vedúcich folklórnych kolektívov, autor viacerých programov folklórnych festivalov, ako aj autor niekoľkých ocenených choreografií folklórnych kolektívov. Alfred Linske. Doktor filozofie Igor Danihel vyštudoval etnografiu, hudobnú vedu na Filozofickej fakulte Jana Evangelista Purkyne, rigoróznu skúšku absolvoval v roku 82. Od roku 86 pôsobil v Detve, kde bol do roku 1999 riaditeľom festivalu Folklórne slávnosti Podpoľanov. Riaditeľom Podpolianskeho osvetového strediska vo Zvolene bol do konca roku 2021. Igor Danihel. Magistra Dana Kľučárová, filozofie doktor, magisterské štúdium absolvovala v rokoch 1997 až 2002 na Filozofickej fakulte UKF v Nitre v odbore História, etnológia so špecializáciou na ľudový tanec. Doktorandské štúdium v odbore etnochoreológia absolvovala na Ústave hudobnej vedy SAV. Pracovala ako programová riaditeľka kreatívneho centra RTVS v Banskej Bystrici, generálna riaditeľka ústredia ľudovej umeleckej výroby. Dlhodobo intenzívne pôsobí vo folklórnom hnutí ako etnochoreologička, tanečná pedagogička, choreografka, umelecká a organizačná vedúca folklórnych súborov, autorka a spoluautorka programov a organizátorka festivalov. Venuje sa prednáškovej a publikačnej činnosti v oblasti etnochoreológie a je členkou mnohých odborných porôd a komisií. Pani Dana Kľučárová. Magistra Stanislava Zvarová. Pracuje ako pedagogička, metodička pre folklór v Gemerskom Malohonskom osvetovom stredisku v Rimavskej Sobote. Je umeleckou vedúcou, tanečnou, hlasovou pedagogičkou vo folklórnom súbore Vepor, detskom folklórnom súbore Zornička a Mladosť v Klenovci. Je dramaturgičkou a organizátorkou Gemersko-Malohonských folklórnych slávností Klenovská Rontovka, detského folklórneho festivalu Gemerská Podkovička v Revúcej, mitrovanie vo Veľkých Teriakovciach a realizátorka terénnych výskumov v oblasti tradičnej ľudovej kultúry v okresoch Rimavská Sobota a Revúca pod názvom Roztratené zrnká. Je realizátorka vzdelávacích aktivít v oblasti folklóru pre žiakov a pedagógov základných škôl, vedúcich a členov folklórnych kolektívov, ako aj širokú verejnosť v rámci projektov Čarovná studnička, Remeslo má zlaté dno, muzičky, Malí tanečníci a spoluautorka historického stredovekého festivalu z histórie Gemera a Malohontu. Pani Stanislava Zvarová. Magister umenia Štefan Zima. Štúdium ukončil na Vysokej škole muzických umení v odbore choreografia tanca a fakultatívna scénografia. Bol roky ústredným metodikom vo Východnej, kde práve pred 50 rokmi začínal ako spoluautor gala programu s profesorom Števom Nosáľom, Sveťom Stračinom a doktorom Klimkom Ondrejkom. Odbornú spoluprácu s Východnou uzavrel v roku 2014 gala programom k 110. výročiu narodenia národného umelca profesora Karola Plicku. Bol odborným zástupcom
a delegátom za Československo v CIOF, kde na valnom zhromaždení v roku 1982 obhájil vstup akademického Zvolena a akademickej Nitry do svetového zoznamu folklórnych festivalov. Pôsobil aj na Univerzite Komenského. Je bývalý solista folklórneho súboru Marína, umeleckého súboru Lúčnica, aj vojenského umeleckého súboru. Autor choreografií a programových blokov v súboroch Kopaničiar, Technik, Stavbár a v ďalších. Je spoluzakladateľ dedinských folklórnych skupín vo Vrábľoch, Suchej Hore, taktiež Folklórnej únie na Slovensku a jej dlhoročný predseda. Získal rad významných odborných ocenení doma i v zahraničí. Pán Štefan Zima.